som já a moja sestra a jdeme hrát tuto retardovanou hru a potom jdeme facku. Ne. Devět. A teraz se pozerajte, jak to Adela hodně vyhrát. Tak, zebnul jsem já. Hovorniče. Tak zebla ona, potom zase zebla ona, potom zase ona a potom zase. Čo chtěla? Proč hráče tyto hry jsem ještě neviděl. Adela, ty si ma zabila. Ty si to Tak ti treba. pustila si to ku mne, ja to zaškrtím. Zaškrtím ťa, normálne zaškrtím. Sme Vidíte? vyrovnaní. To sa nepočíta, pretože to si zabila ty mňa. Teraz sme vyhrali. Sa nedá komentovať do prdele, keď hráme obidvaja, do prdele. Som nemal robiť teraz zhebne. Kámo, dobre mi, ne! Čo ty, drž hubu, nekrič, dohluchnú ľudia. Páčo, ja ťa. Kokolíte! Zabila si ma. Zase. To nemám proč zabíjať, ona ma nemá rada. Ja sa mám rád. Ty si bližšie ku myške. Bum. Ani som nestiel vystariť do... No, nepěpku, aby viděli všetci, jak to nevyžrať, jak si na strana. Mám. Teraz by si ma zase zabila, keby si nezabila. Ale no tak, ledva som sa pohol. Bum. Vidíte to? A s týmto ja musím žiť. Budeme žrať. To zase ku mne pušťaš tie guličky malé. Už krtím ťa. Ťa normálne už krtím. To neprežiješ, ti poviem. Teraz to bol na schvál, to nebolo omyl. To bol na schvál, som sa zabil, aby sme mali menej životov. Zničte veľké a zničím tie malé. Kľud. Nie som nasraný. Iba kľud. Ja nechcem zabiť. No trošku. Ja, keď skončíme, tak škrtím. No videu to nemôže mať, to by mali potom dvojke z policajti. Bože! Bum! No to nie je fér. Kdyby som to hrál sám so sebou, by som bol lepší než ja s ňou. Nenadávať, maj video, kurva. Oh. To treba. Hebnul som. Ty nevieš. No nevieš až moc dobre. No tak môžeš prvý level, ale si takto prehráme. Ďakujem tebe. Ľahké. Si berem oranžovú, ty máš tam tú druhú.
Nehovorte, že nám to nejde, to je iba tamto nebyl těžký. Wow, to je trošku velká. Ja som... To si zapomínala. Bacha! Aj! Maria. To je ten trik, Nestoj! ktorý robil problém. Problém robí tam ten, čo máme prejsť teraz. Ale aj tento nám pekne. Áno, to sme hrali prvýkrát tú hru. Ja som to kvečko s máčkou! Nereaguje mi to. Bum. Bum. Než to si jak zničila. Ty vole. Ups. Adela, ty stojíš na meste, tak máš 101% šancu, že zhebneš. A 103% šancu, že ťa potom uškrtím. Tak nese. Čas nám je tak k hovnu, keď sme si dali free. Jak som sa tomu mal uhnúť? Mohol to zničiť. Bam. Mám shield, yeah. Na to by sa hodil skôr tebe. Tak dobre, tak... Bonus skore. Bacha! Fuck. Nech ťa to zabije, tak ťa už krtím. To si robíš prdel! Vedla. Hej, ty máš 2, to chcem aj ja. Tu je taká šipečka, že doprava. A tu je taká že Dčko, že doľava. Som zapájal tú pečku. Čo to neskače? Ups. Takže šipečka, že doľava, teda doprava. To kvečko s máčkou! Ta hra nereaguje. Moje! No tak to ti nechcem zbrať, to ti radšej nechám. Máš šťastie, som ti zachránil život. Kde som ja? Ne. Ja som sa zase pomýlil, ja som pozeral na teba. Kde som sa mala uhnúť? Skôr ako to k tebe prišlo, si mala ísť doprava, potom mi to preskočilo a keby to šlo naspäť, by si to zničila? Že by? Ne, to som chcel ja, vymeňme si, aha, to, keby sa dalo, tak. Toto je posledné video s ňou, pretože potom už bude tuhá. Presne tak. Robíš zo mňa prdel! No, to je tvojich 20 smrtí k mojej jednej. No, to je dobrý princ. Aspoň, že máš shield. A šťastie, že si ho teraz mala. Nechaj to na mňa, nechaj to na mňa! Nechaj to na mňa! Ja už to prejdem, nech môžem ísť na štvrtý. Tak, dobre. Bum, ber si štít. Ako minule. Aj tento level nám robil problém. Ja chcem shield, dobre. Som rozmátilo svoju hlavu. Né, bomba. Musela si to zobrať! Ale ja som neskápala. Ale byla si ma. Aspoň na štvrtom leveli. Si sme sa dostali minulý do 9. ale tak. Že ste to vy, tak idem od znova. Ja chcem! Ja mám? Ale som mŕtvý, jeee! Podľa. Bum. Maj skore. Bum. Bum, bacha! Bum, bacha! Váta. Bacha! Wow! To dáme! To dáme! Oh yeah!
to bylo nějakých 10krát rychlejší jako minule. No, Do prdele, toto je těžké. Áno, hýbať sa viem. Dobre. Dobre. Adela, teda si to sama povedala pred chvíľou. Takže šipečka, že doprava. Aj doľava. No, ale doprava by sa ti hodila viacej v tej chvíli. Štvrtý? Piatý, ne? To dáme, to už dáme, to už dáme. Taký triček, na ktorý som omylom prišiel. Ups. Ja som sa pomýlila. Aaaaaaah! Do prdele! Rýchlo, keď máme shield, tak to rozmátime s tým štítom. Wow, teraz neviem, jak som to prežil, ale som rád, že som to prežil. Zabijem ťa! Ja som sa zasa pomýlila. Vidím! Sa mýliš často! Aspoň, že je to spomalené. Prečo sa smejem? To je smutné. Koľko vecí minie na začiatku? Ja mám hviezdičky! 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 More, hviezdičky! Kedy sa mi zničil shield? Bomba, super, zober bombu, nech sa to rozflaká. No rýchlo to dáme. No, zelené som chcel. No tak to je ľahké, teraz to zoberiem shieldom. To sme teraz dali dobre. Tu to zabilo 30 krát minimálne. Áno. To je jedna. Mali kombo už skoro na maximum, prdela. To by sa pochcela. Hej, ja viem, ale prečo sa to tak posralo? Dobre. Aj si mi tam poslal slovo. To ani je, to ono samo, to samo. To samo 7. 6. To je. Dívaj ty. Hraj! Nečum sa, hraj! Esička. No začal som sa. Neskôr už pamätala. Nežer? Hraj. Máš to, čo tam dostane, takže... Ak to je spomalené, ak to teraz prehráš, tak to zaskočí. Ups. Uši! To som povedal, že ťa už krtím, ale nepišti! To bude tak nudné video, že to budeme mať až 1 000 000 pozretí. Už vidím názov, škrtím svou sestru. Hvězdičky. Poslal jsem ti tam darček. A další tam išel. Ticho, natáčame. Tak ona je na hlavu. Takže šipečka, že doleva. Teda doprava. Zase ta šipečka doprava.
Fuck, skoro jsem to schytal. Ne, já jsem to chtěl zničiť. Nepišti, ty 6 ľudia, čo ma sledujú, ohluchnú. Ja už mám červené čelo kvôli tebe. A dole? Naserem ťa. Hej, prečo to tu ku mne išlo? Debil, ty vole, vyhrali sme to a hovoríš mi, že to som debil. Ty to môže byť. 88 sekúnd. Ako Toto sme to vieme, dali? proste zmačkaj a zničíme to. No to už máme natrénované. A jednou rukou sa to vyhráme. A dúfam, že nás tam bude dobre počuť. No hoď ty, či to posereš. Aby som vedel, či sa mal trápiť. Čože? Aha, ty máš dva. Ty máš dvakrát. Dvojhák. Dvoj prdel. Oni zase neskedy, no to sú to opováš poslať. Ja poserem všetko rád. Ale toto tak. Máš? Fuj. Tam sa otvorila cesta. To som nevedel, že sa to tam otvorí. To je... To je ten, čo sme ešte neprešli. Ten 9. Je to na tebe. Ja zabijem. Možno, že ale ja budem prvý. Takže šupiť každé doľava. Ale niekto hrať musí. Krásne. Ha! Ticho. Mňa už to nebaví a niekto mi píše na Skype. O ne, nepúšťaj to, ja som tu chcel ukončiť. Tak toto tu zhebneme. Tieto 3 životy dole, to bude s touto... ako to povedať slušné. S mojou sestrou to bude veľmi ľahké. A samozrejme si sa budeme snažiť. Au. Zabila si ma! Dobre, ale konec, takže... hneď potom, jak toto ukončíme, už zabijem, čiže ďalšie video z toho neočakávajte a... dajte mi odber, like, koment, s Bohom.